Ono, keď chce človek vidieť takúto výzdobu v zime, predpokladá to tečúcu vodu. A tečúca voda so sebou nesie isté nevýhody. Ako napríklad toto. Počkaj, ale tam je sneh, tam nejdeme. Práve preto tam ideme. Chcem niečo iné. Vítajte, priateľia. Nachádzame sa v obci Píla a ideme do doliny Piecky. Opäť to bolo extrémne náročné sem Tomáška dostať. A to je posledný krát. Zabudne, ešte tu máme veľa zážitkov pred sebou. Ale včera sa v Pieckach niečo stalo. Bola tu HZS, pretože páni vyliezli celú roplinu Piecky a tam bol hlboký sneh. Mm-hmm. A my sme včera videli, no, že to začína veľmi jemne, teda boli sme v Bielovodskej doline, začínalo to veľmi jemne, v podstate tak pod členky, podstate tak ako tu, vieš, mm-hmm, tak úplne jemnučko. A po asi 7 kilometroch sme sa bortili asi po pás snehu. Takže možno, že tí šuhají zažili to isté. Hej, hen to bola záchranná akcia vyslovene z vyčerpania. A to si ani nečakal, že by v slovenskom raji mohol byť taký problém, že? Možno, že to bol hoax. Keď sa nám stane niečo podobné, budeš to považovať za ponižujúce? Ja by som povedal, že rozhodne áno. Že to by chcelo normálne tam jednoducho zostať. Iba nech naše meno není zle omielané. Že... No písalo sa v tom istom článku, že je tam extrémne veľa snehu a mimoriadne náročný terén. Je tam veľmi hlboký sneh a to by sme neboli my, keby sme si to neprišli overiť, pravda? Než to by som bol ja, keby som jednoducho si to neprišiel do raja overiť. Mohli sme ísť inám. Než podľa mňa to, že tu bola záchranná akcia, tým som ho prehovoril, že som dnes ideme. Inak by sme boli niekde na východnej Vysokej, pravda? To znie úžasne. Páči sa. Môžeš mi to prešlapávať. Tvoja obľúbená voda, no dúfal som, že bude zamrznutá. Nevydalo, ale možno vyššie bude. Určite nebude, to už teraz vidím, že nebude. Tomáš sa aj tak teší. On je taký drama queen, on sa snaží o to, aby sme ho všetci ľutovali. Ale hlboko vo vnútri sa teší ako malý chlapec. Keby si ma zobral na východnú Vysokú, tak by si to videl nielen hlboko vo vnútri, ale aj vysoko vonku. Jebal to pes. Toto tu. Takéto kokotiny. No poď, to ukážeš. Nádhera. Tu je strom zhodený, neviem, či by sme sa nemali vrátiť. Nechcem, aby ma tu niečo zabilo. Určite nie. Slovenský raj je skutočne nebezpečný a možno treba ísť predsa len do Tatier. Tomáško naráža na ten zlomený rebrík, a po ktorom sme pred chvíľkou išli. Je to tu zábavné. Ale, drahí priatelia, roklina Piecky so sebou nesie aj niekoľko superlatívov. Najvýznamnejšie sú také dva, by som povedal. Je to najvyšší rebrík v slovenskom raji, 13-metrový. Do ňoho nastúpime už o chvíľku. On je necelú polhodinku po začiatku rokliny. Tam či tam? Ach, dopredu. A
Zároveň roklina Piecky je najčlenitejšou roklinou slovenského raja. Sú v nej tri vodopády. Veľký vodopád, kaskádový a terasový. A nie som si istý, ale myslím si, že ten rebrík, pri ktorom budeme čoskoro, ide popri tom veľkom vodopáde. Takže vidíme sa pri rebríku. Tomáško, cez vodu. Či jak cez vodu? Ale nie, ideme to. Akorát som sa tu vyskytol pod nejakými padajúcimi sračkami. Takže sniežik nám tu padá zo stromov, ale máme tu takéto výzvy, kadejaké prechody cez potok, ktoré má Tomáš veľmi rád. A už je nejakú chvíľku ticho, takže obávam sa, že toto je naozaj posledný raz, čo je so mnou v raji. A ešte ho prehovoríme. Takéto útvary to nevidíme všade, to nevidíme. To nevidíme každý deň. Takéto nádherné cencúliky, výzdobu. Ono, keď chce človek vidieť takúto výzdobu v zime, predpokladá to tečúcu vodu. A tečúca voda so sebou nesie isté nevýhody. Ako napríklad toto. Ešte je pomerne nevhodné mať 100 kg, keď prechádzate po týchto veciach. Ale tak ono, aj na svoju ťažkú ryť si vie človek zvyknúť. No čo je najdôležitejšie, čo som chcel povedať, roklina Piecky v dobrých podmienkach trvá zhruba 2 až 2,5 hodiny ju prejsť, keďže má zhruba 4 km. A to samozrejme tie 2, 2,5 hodiny, to sa bavíme o lete, keď je relatívne sucho, že človeka tieto prekračovačky vodou nezbrzdia, alebo keď máte jednoducho dobrú obuv, že neriešite, že budete mať vodu pár centimetrov nad podrážkou. Ono, takmer všade sú také výčinelky, také vyvýšené body, či už kamene alebo drevo, na ktoré sa dá stúpiť. Po slovenskom raji sa treba vedieť hýbať, ale keď sa to naučíte, tak je to úžasná zábava. A raz som už spomínal, že slovenský raj je veľmi obľúbený pre deti. Aj Tomášovmu Patrikovi sa to veľmi páčilo. A ja si pamätám, keď ma sem otec brával, keď som bol malý, tak som to úplne zbožňoval, lebo ten terén je hravý. Nie? A to turistov, ako som ja, veľmi baví. A Tomáš neviem, kde je. A už ho vidím. Už ho vidím. Ale Tomáško, tu sa nám zlievajú dva potoky. Nepýtal som sa ťa otázky, lebo som videl na tebe, že to máš ťažké. Ale už sme tu. Zlatý klinec programu. Zlatý klinec. A na to, aby sme sem došli, sme museli len asi 40 krát prejsť cez potok zľava doprava. Áno. A nehovor mi, že sa ti to nepáčilo. Môžu to ľudia vnímať ako súčasť takže zábavy. Áno. Ja som taký iný, povedzme to tak. Tak ale pozri sa na to. Ale ako rozhodne, toto je pekné. To je dokonalé. Po všetkých tých štrapáciách, ktoré viedli až sem, toto svojím spôsobom je taká malá satisfakcia. Ale čo keby som chcel ísť doprava? Môžeš, ja počkám tu. Dá sa tam ísť, len skončíš v slepej. Keď na to nie si vybavený, tak tak z toho bude hovno. Ale vidieť, že toto je teda veľký vodopád, ako som hovoril. To nie je to úplne vidieť, nejaký dobrák strhol vodopádovú časť nápisu. Ja, možno, že to bola príroda. Trocha ma mrzí, že nie je zamrznutý celý. No a toto tu je najvyšší rebrík v slovenskom raji. 13 metrov vysoký. Tešíš sa do neho? To je nádhera. Je to rebrík. Ale je krásny, vysoký, troška pokrutený. A ty hneď máš na ponáhlu, ani si nevychutnal túto štrbinu v skale. Ktorú? Túto. Toto by som chcel mať, že tešiť sa z maličkosti. Normálne závidím ti. Áno, je to veľmi dobrá vlastnosť. Áno, áno. Mal by si na nej popracovať. We'll be right back.
pádom a najvyšším rebríkom je takáto krásna roklinová sekcia, kde pod vami tečie voda. Je tu nakydaného dosť veľa snehu, ale teda tým, že tu včera niekto bol, tak je to vyšlapané, ale zas má to aj svoje nevýhody. Konkrétne tým, že nám to vyšľapali, ten sneh je stlačený, vytvorila sa tam taká šmikľavá krusta, ktorú vie človek strhnúť, aj keď má mačky. Vidíte, že ten chodník je tento rebríkový, respektíve drevený rebríkový chodník je pomerne dlhý a končí sa až tu, kde má Tomáš zadok. Nádhera. Tomáško, ani raz sme nespomenuli, že ideme po žltej značke. A nepočujem ťa, tečie tu potok, zas raz. Že ani raz sme nespomenuli, že ideme po žltej značke. Takže piecky sú na žltej. Až kamerovať prechádzajú cez potok je celkom adrenalín. Ale teda ešte, aby sme troška zamudrovali alebo poradili. Ako sa ide bez mačiek? Zle sa mi ide bez čižiem, ako takých rybárskych. A hodilo by sa na tie rybárske čižmy aj mačky. To je pravda. Aha. Takže Tomáš odporúča rybárske čižmy a mačky. Ja odporúčam zimnú obuv a mačky. Máš sucho v zimnej obuvi? Sucho, ale relatívne chladno tým, že ideme po snehu a po ľade. Ale čo má skoro stálo pád, na čo si treba dávať pozor, a to platí pre všetkých turistov, niekedy aj skúsenejšie spraví chybu, v tých mačkách sa vám zachytáva sneh. A keď to dosiahne kritickú úroveň, takú vrstvu, ktorá už prekryje zuby, tak tá mačka sa nie lenže nespráva ako mačka, ale je to šmiklavejšie ako podrážka. Skoro som sa vytrtkal a chcel som sa zachytiť, tiež nevydalo. A našťastie som celý, len treba na to dávať pozor. Výživný úsek, čo? Človek sa tu cíti ako vo videohre, ale hlavne teraz máme za sebou také úseky úzkých roklín, popadaných stromov, je to tu nádherné. Absolútna divočina, brutálna divočina. Slovenský raj v zime je oveľa divokejší ako v lete. A to v niektorých úsekoch už aj tak má človek pocit, že je ako v pralese, aj v lete. Ale zima je špecifická tým, že tu, aspoň ja som tu mal na niektorých úsekoch dlhých aj desiatky metrov, pocit, ako keby tu nikto nebol, nie že len dnes, alebo pár dní dozadu, ale ako keby tu nikto nebol nikdy, že fakt, to je, človek sa cíti ako pionier tejto cesty, ako s Johnnym radi používame. A teraz, dámy a páni, som vytiahol kameru včas, pretože tu máme toto. Toto ja osobne považujem za najkrajší, taký alebo najfotogenickejší vodopád s rebríkom v slovenskom raji. Toto, tento pohľad mám dokonca na šetriči obrazovky na telefóne, tak sa mi to páči. A tu je vidieť, že voda špliecha aj na rebrík, inak by to neboli takéto mohutné cencule. Čiže, a to vidíte, že toto je ľad. Toto tu nie je utlačený sneh. Toto tu je čistý ľad. Toto. Ľadová plocha a treba si na to dať obrovský pozor. Tomáško, tu by som ti navrhoval buď si dať mačky, alebo pôjdem prvý a rozbijem ti to. Uvidíme, pozrieme sa na to. Zdycham ti do videa, neviem. Tak toto vyzerá. No jo. Ideš na to? Neviem. Mačkami by som ti to skôr rozbil, vieš. No skúsiť prvý, uvidíme, okay. Či sa ti to podarí rozbiť. Ok, idem no, prvý. To fakt
ľadové, ale za kvôli 5 metrov sa mi nechce mačky obúvať. Ale bolo by vhodné si tento moment aj trocha vychutnať, nie len sa hrnúť dopredu, kurva. Aký je prejav vychutnávania asi? Minimálne uprený pohľad na to, čo vidíš. Vnútorne ja som celkom happy inak. Áno. Napriek tomu, že za začiatku som nebol happy. A ako je možné, že aj nejaká tá kliatba bude na teba zoslaná. A neviem ju už zobrať späť, to bolo ako s tými zhavranenými bratmi, ktorý sa nám to vyslovilo a tým pánom to bolo v prdeli. A teraz bude musieť prísť nejaká panna, čo ťa vyslobodí. Myslíš, že ma vyslobodí panna? Podľa mňa panna by ma neprežila. Ale každopádne, teraz sme pri druhom vodopáde a je tu jedna dôležitá štatistika, ktorú som naschvál nepovedal kvôli nemu. Roklina Piecky je roklina s najväčším počtom prechodov cez potok v Slovenskom raji. Cítim sa totálne chudlodený. Úplne, že... Lahajček. Čauček. Pozri, v akej romantickej roklinke sme sa ocitli. Ale to je pekné, pekné. Mám pocit, že je tu o dosť viac snehu. Prešlo som nad tým trošku rozmýšľal. Musím povedať, že to nie je také dramatické, ako napríklad včera, kde zrazu z meter na meter plus 30 cm. To je tak, možno 15 cm viac, odkedy sme začali. Žiadna dráma. Neviem si predstaviť, že kde sa tu tak veľmi vyčerpali tí ľudia, čo tu boli včera. Možno to bol pár a vyčerpali sa pri láske. To by ich naplnilo. Láska vyčerpala najviac, hlavne keď není opätovaná. A možno z jednej strany to nebolo opätované. A tým pádom ten... To si viem predstaviť, že by sa tu jeden z nich pokúšal utopiť. Ale aj tak láska, keď je láska, tak horí a mala by rozpúšťať sneh. Pozri sa, ako to okolo nás kvapka. Áno, v minulom príspevku si spomínal o tebe a panne. Viem si predstaviť, no, že v tvojom prípade tá láska môže byť aj bolestivá. Tomáš nevie, čo hovorí. On sa snaží len nechať si ma pre seba, tak má takéto reči. Ale preto som ti urobil to s tými pieckami, že tu je najviac prechodov, lebo Sokolia dolina to je najväčšia vzdialenosť v Slovenskom raji. Tu je najviac prechodov cez vodu, ktorú máš tak rád a tým pádom to najhoršie máme za sebou. Čiže... Ano, ja sa teším na všetky ďalšie fotky, no... ktoré mi pošle. Všetky ďalšie výlety spoločné. To je nádhera, tieto lávky. V lete sú to krásna romantická vychádzka a v zime sa vám môže stať presne toto, čo teraz mne. Že stúpite mimo, lebo je tam sneh. To je nádhera. Všade biela. Tu končia stopy. Čo sa tu končí? Stopy tu končia, to je koniec. Ale naspäť sa nedá ísť. Voláme ZS. A všetci vieme, že to poníženie ty neprežiješ, takže ideme ďalej. Keď nie sú stopy, ide sa po potoku. Tip pre turistov. Takže správne si to vyriešil. Tak sa. V hornej sekcii doliny Piecky, kam sme sa už dostali. Je to už nádherná romantická prechádzka popri potoku. A na tomto strome je vidieť, koľko snehu tu nakydalo. Hej, je to viac. Áno, je to viac, ako tomu bolo pred chvíľou. A v Tatrách tomu chápem, keďže tie kopce k sebe priťahujú zrážky. Prečo je to v Slovenskom raji, keďže tu nie sú kopce? Keďže ideme po stopách záchrannej akcie, zatiaľ tu takú drámu nevidím. Ako, ešte nie sme na konci, koľko na nejakých 500 metrov chýba. Ako, čekujem tú mapu pod chvíľou, kurva, kedy odtiaľ to už vypadnem. To je vďačnosť tento šulec. Ďakujem, že si ma sem zobral, je to, čo si mi mal povedať. To tiež. Som rád, že som to videl. Áno. Túto krásu. Áno. To je... Ďalšia možná veta. Takže už sme skoro na konci a tam zistíme, áno. Že kde bol problém? Snáď. Možno tam uvidíme pristávaciu plochu vrtuľníka.
Či bola tam len pozemná skupina? Neviem, ale to som sa nedočítal. Také, zároveň zistím, že ja mám v sebe takéto morbídne, také, že chcem vidieť, kde sa niečo zle udialo. To ja sa za to strašne hanbím ináč. Poďme sa na to pozrieť. Ďalej týmto smerom. Bežkaj. Nejdem pozrieť, koľko ešte dokonca. Opäť ale... pozerať na tvoj zadok. Normálne bojkotuje ten potok, tento človek. 400 metrov! Krása. Tomáško, teraz ideme na klac, malú poľanu. Sľúbil si mi červenú a červenú tu zatiaľ nevidím, čiže... Ale medzi červenou a žltou si mi nesľúbil zelenú. No to som ako si zabudol, že... No takisto si zabudol na počet prechodov cez potok. Nie, na to som nezabudol. Nejak príliš veľa podozrivého je v tejto túre a neviem, či tie ešte niekedy dokážem veriť. Ale toto bol každopádne záver. Doliny Piecky. Teraz si prejdeme kúsok po zelenej. Je tu viacej snehu. Normálne, že ak sme vyskočili z tej rokliny, tak začínam chápať, že prečo sa niekomu nejak nechcelo. Až možno sa im nechcelo. Tuto niekde bolo zasahovala HZS. A vyzerá to tu také, kade ako vyšľapané, čiže asi tu bol nejaký pohyb ľudí, ale zrejme teda iba pozemná skupina. Tí turisti sú každopádne v poriadku, sme sa dočítali, len boli extrémne vyčerpaní. A podľa mňa niečo brutálne podcenili, lebo hentam sa extrémne vyčerpať po tento bod, to si neviem úplne predstaviť. Ešte aby sme uvedli na pravú mieru, my tu nie sme o toho, aby sme súdili. Ako mňa celkom seriózne znepokojujú komentáre, keď sa niekedy stane niečo v Tatrách, tak hromada ľudí, čo tam nebola, čo je vlastne všetci. Mudrujú, nemali tam ísť, je uzávery, uzávera, na čo tam išli a tak ďalej. Čo tam robili. Čo tam robili. Nie, my takí nie sme. My sme iba zvedaví. A tým, že to dobre dopadlo, tak nie som na kamerku. A nie som do rytí hľadne. Dokonca v strede. Hej, dobre. Páči sa. To je až moc. Tým, že to dobre dopadlo, tak v podstate môžeme dať tomuto takú ľahkosť. A prípadne si z nich aj robiť prdel však. Zase, ale jasné, ale tak každopádne budú mať zážitok na celý život, čiže ja im aj tak troška závidím v istom zmysle. Mňa tiež, keď zachraňovali, tak to bolo na Čiernom štíte vo Vysokých Tatrách, tak tá moja vtedajšia má z toho zážitok na celý život. Ako, tá partička šuhajov švárnejších asi 10 krát ako ja tam s ňou zostala celú noc, kým mňa kurva zobrali dole. Typnem si, že zhruba odtedy nie je s tebou, hej? Pár mesiacov na to, ale zostala s nimi v kontakte. Ja neviem, ako, Boh vie, čo tam robili. Ja nemám rád HZS. A nie je to kvôli tomuto. Toto si neberte osobne, ak to niekto pozerá z HZS. Ideme, lebo teraz, keď sa tuto vyčerpáme, na tejto zelenej, tak po nás neprídu, Tomáško. Hej. Alebo vlastne oni to ešte oni nebudú nechodia. Vidieť. Oni nechodia. Keď prídu, tak im poviem, že ich nemám rád. Oni to ešte nebudú vidieť, čiže nás sem vrátia potom, keď po nás prídu. To je pravda. Poďme na to. Piecky vrch 940 metrov, inak to je celkom solidná nadmorská výška. Začínali sme v niečo vyše 500. No je. Bežkaj, prešlapávaj. No. Ty máš na to obuv. OK. Ešte viac snehu. Áno, tu už je to intenzívnejšie. Už chápem, že keď niekto sa necíti dobre, že toto mu urobí ešte horšie. Ten sneh je lepkavý a ťažký. Áno, včera nebol, čiže ako nás to nepustí až tak hlboko, ale tie stopy sú zo včera reálne že nad kolena. Hej. Takže, nechcel by som to prešlepovať. No, za chvíľku budeš.
Ja viem. Našli sme miesto, kde prebehol zásah. Pravdepodobne. Pravdepodobne, lebo sú tu takéto vyjazdené... Snežné skútre, alebo stopy po snežných skútroch. Stopy po skútroch, presne tak. Čo nám, dúfam, pomôže? Že sa môžeme vracať po týchto stopách dole a tým pádom neskončíme ako títo dvaja šuhají, alebo šuhají so šuhajicou. No, ako po tých stopách od skútrov sa nejde veľmi dobre. Prepadáva sa to, pretože ten skúter má predsa len tú váhu rozloženejšiu ako 100-kilový turista. 100 kilov? Kto má 100 kilov? Nikto. Nikto. Ale keby bol niekto ťažší, tak sa to môže prepadávať. Stopách po skutri. Teraz pokračujeme po modrej a odtiaľ sa napojíme na spomínanú červenú. Toto je už zase druhý krát. Súbosím ich žltú a červenú. Nesúbosím zelenú a modrú. Zelenú, modrú a červenú. A ja sa už nedivím, prečo ti ženy neveria. Toto je kokot. Nie, poďme radšej preč. Nie, ja by som si to rád vydebatoval. Ale ja nechcem. Skrátka, nájdeme tú červenú skôr či neskôr. Je to ešte kúsok. Tvoj kanál má aj nejaké ženy, ktoré by ťa upravili na pravú mieru, akože medzi sledovateľmi. A je tam nejaká, ďakujeme, a potrebuje vychovať. Že ste sa zúčastnili s nami na tejto nádhernej túre, takto virtuálne. Každou jednou. Čaujte. Ideme na ďalto. Viem, že sme sa už rozlúčili, ale predsa len je tu ešte jedna zmena značky z červenej na žltú už do samotnej píly. Samotná červená, ak si myslíte, alebo domnievate sa, alebo očakávate, že je to dole kopcom, nie? Je to hrebeňovka, ide sa hore-dole. Išli sme väčšinu času absolútne nevyšlapaným terénom a priznám sa, že ma to totálne rozmlátilo. Bolo to asi 5,5 kilometra príšerného terénu, príšerného utrpenia, ale už sme tu, toto už je downhill, tu už je snežik, taký nie hlboký terén, je už príjemný, takže odtiaľ toto už bude pohodička do Pily, kde máme auto. Takže ešte raz ďakujeme, že ste boli s nami. Verím, že sa vám výlet do Rokliny Piecky páčil a ešte si pozriete aj naše ďalšie, ktoré prídu po ňom. Čaute.